Scania Vehicle Related Services. Rýchly návrat do prevádzky. Ako sa nám ho darí docieliť? Spoločnosť Scania ho dosahuje tým, že vyrába skvelé nákladné vozidlá a aj tým, že poskytuje skvelé servisné služby. Máme kvalifikovaných pracovníkov a viac ako 1600 servisov po celom svete. Vďaka nasadeniu, s akým sa spoločnosť Scania venuje starostlivosti o vozidlá, môžete vy ako zákazník ponechať celé svoje vozidlo, teda samotné vozidlo, náves a zdvíhacie plošiny za účelom údržby v jednom servise. Keď prijímací technik dá zákazníkovi sľub, vie, že jeho slovo sa má o čo oprieť. O vlastných pracovníkov a celú spoločnosť Scania v úzkej spolupráci s uznávanými dodávateľmi. Integrovaný logistický systém zabezpečuje pre servisné služby rýchle a presné dodávky. Dobre vyškolení technici zabezpečujú používaním správnych nástrojov a súčiastok spoľahlivé vykonanie práce a záruky spoločnosti Scania. Naša pracovná metóda s bezpečnostným kontrolným zoznamom pre návesy a plošiny zaisťuje správne a včasné opravy. A prevedenie všetkých činností pri jednej návšteve znamená rýchlejší návrat do prevádzky pre vás ako zákazníka a úsporu administratívy. Vehicle Related Services. Rýchly návrat do prevádzky.